Stanica Kráľova, Express 606 Tatran zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Prúdky, Žilina, Považská Bystrica, Púchov, Trenčín, Trnava, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 9 hodín 49 minút, prišiel na koľaj 5. Express 606 Tatran, smer Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 9 hodín 49 minút, stojí na koľaj 5, pripravený na odchod. Motorový osobný vlak, smer Árnica, Istebné, Veličná, Dolný Kubín, zastávka, Dolný Kubín, Medzibrodie nad Oravou, Oravský Podzámok, Dlhá nad Oravou, Odbiel, Nižná, Brdošín a Trstená, pravidelný odchod 10 hodín 20 minút. Je pristavený na Oravskú stáciu, Dunaj, Banán, a Trstená, pravidelný odchod 10 hodín 28 minút, stojí na Moravskom nástupišti Dunaj 12. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Motorový osobný vlak, smer Dolný Kubín, Moravský Podzámok, Brdošín a Trstená, pravidelný odchod 10 hodín 28 minút, stojí na Oravskom nástupišti Koľaj 12. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod.